viac hlav, viac roboty. On je zo Záhoria. Kapustu. Robíte, no... Kelové privarky. Nie, kyslú kapustu, vieš. My sme sa narodili v kapuste. Vieš? Takzvaní strašáci do aj kapusty. Aj tak vyzeráte. Ďakujeme. Když je dobrý, tak sa ispotíte. Koho si vyberiete na prvú otázku? Marian Čekovský. Mňa poznajú v Čechách. Zo Slovenska. Zo Slovenska. A je to muž. Nie, toto už si nemyslíš správne. Ja to nechápem toto. Jak to nevie? Je to dáma? Áno. Ty si pán. Otázka znie, je to herečka? Nie. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.